Máme tu stred pracovného týždňa a my sa, milí diváci, veľmi tešíme, že aj v týchto chvíľach sa vašim spoločníkom stala Televízia Turiec. My vám v rámci dnešného spravodajstva ponúkame napríklad aj tieto témy. Novou dekankou Jeseniovej lekárskej fakulty je profesorka Andrea Čalkovská. Zaujímalo nás, aké má plány v novej funkcii. Martinskí hokejbalisti si v sobotu vybojovali miestenku do semifinále. Kladný hospodársky výsledok susedných Vrútok pomôže k realizácii viacerých investičných akcií. Už zajtra sa vo veľkej zasadačke mestského úradu bude konať aprílové rokovanie mestského zastupiteľstva. Tomu predchádzala minulotýždňová mestská rada, ktorá naznačila, že poslanci budú mať pred sebou bohatý program. Členovia mestskej rady mali na programe najskôr informatívne správy o minuloročnej činnosti a hospodárení viacerých organizácií, či už išlo o správu športových zariadení, oblastnú organizáciu cestovného ruchu Turiec Kremnicko, akciové spoločnosti Turiec či Garáže Martin a vypočuli si aj správu o činnosti dobrovoľných hasičov. Najdôležitejším bodom, ktorý mala mestská rada na programe a bude mať i mestské zastupiteľstvo, bol záverečný účet mesta s viacerými podpoložkami. Ďalej bol na programe návrh dodatku k VZN o miestnych daniach či k VZN o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach. Vyhodnotená bola koncepcia práce s mládežou či rozvoja športu a diskutovalo sa aj o náplni práce Komisie sociálno-zdravotnej či o návrhu štatútu a rokovacieho poriadku Rady primátora mesta pre seniorov a osoby so zdravotným postihnutím. Okrem týchto nechýbali ani ďalšie body, ktorými sa budú poslanci zaoberať už zajtra od 9. hodiny ráno. Minulý týždeň v útorok pokračovala štafeta stretnutí primátora s obyvateľmi mestských častí. Tentoraz sa pýtali, poukazovali na problémy, či predkladali návrhy na zlepšenie obyvateľia mestskej časti Priekopa. Aj desiatky priekopčanov využili možnosť prísť do veľkej zasadačky mestského úradu, aby priamo primátorovi Jánovi Dankovi tlmočili mnohé podnety a problémy, ktoré im pri každodennom živote v Priekope prekážajú. Bývam na Uzlovskej 10 a dneska som si to tam bol prejsť. A čo ma tak trochu trápi, že ten plác, ktorý je medzi našim panelákom a ďalším panelákom, sú tam vystavané ešte z obdobia komunizmu nejaké lavičky, hojdačky teda, ktoré sú nefunkčné, železné, hrdzavé, bez sedadiel, deti tam chodia a hrozí tam nebezpečenstvo úrazu. Chcem naviazať tu na pána, lebo je z Uzlovej a ja som z Martáka z ulici. Medzi týmito dvoma ulicami je taký parčík. Pekné je to prostredie, stromy, trávička. Ale nepáči sa mi jedna vec. Tie stromy, tie už niečo pamätajú. Lebo medzi, aby boli posadené ihličňany, listnaté stromy, jedná sa o červený smrek, brezu, ktorá nám robí strašné problémy, tak tieto stromy sú už prestárnuté. Či sa nebudú nejakým spôsobom opilovať alebo meniť. Bývam v Priekope na Sučianskej ulici a máme tam taký problém. Kedysi tam chodili nákladné autá až do priemyselného parku, ako je teraz Neografia vzadu. Dali tam tabuľu, teda zákaz vstupu autám na 12 tón. Tam stále chodia nákladné autá cez tú ulicu, však majú obchvat, kde na Sučany, nerešpektujú to. Prvá vec, ktorá ma v Priekope trápi, sú odpadkové koše. Donedávna boli v celej Prekope trojke, štvorke, až tri odpadkové koše, a to na Dolinského tam v tom parku. Dneska už sú nejaké na Volgogradskej, tuším, ale v priestore Šikurova, Kratinova, Medňanského, tam není ani jeden koš. Prečo? Veď to patrí predsa ku kultúre mesta. Pri tých detských ihriskách, pieskoviskách, tam by tiež mali byť odpadkové koše. Úplne s vami súhlasím aj s tým, že okolo tých rôznych detských ihrisk a na tých parčíkov mali byť malé zberné koše, kde by to dieťa mohlo odhodiť ten nejaký papier alebo nejakú šupku z ovocia. Čiže je to len otázka dobrej vôle, ale aj preto sú tieto diskusie dobré, o tomto sa dozvieme. Ja by som sa chcel, pán primátor, vyjadriť niečomu inému. Aby som sa chcel vyjadriť ku spolupráci s poslancami mestskej časti Priekopa. Ja si myslím, že tá spolupráca dosť viazne. Všetky tieto problémy, ktoré tu napočúvame, by sme mali riešiť trošku niekde inde.
a nie priamo vás ako s tým zaťažovať. Beriem túto pripomienku. My ale ani neorganizujeme takéto stretnutia priamo s poslancov. Ja pozývam na tieto diskusie viceprimátora, aby aj oni počuli, čo ľudí trápi. Ja nechcem zasávať do kompetencie poslancov. Poslanci majú svoje systémy práce a v podstate ako nechcem im do toho ja zasahovať, ale tak verím, že aj takéto diskusie budú naozaj nejakým stimulom pre to, aby sme tie kontakty mali čo najbližšie. Máme návrh na reštart parkoviska pod partizánskym cintorínom. Ten pred tým cintorínom není v podstate, kde zastať s osobnými autami, buď na ceste od Lidla, kde tam je dlhý kus, plná čiara, a to parkovisko je v podstate nevyužité. Okrem týchto obyvatelia Priekopy poukázali aj na problematiku psíčkarov, na nedostatok parkovacích miest, na potrebu vybudovania kruhovej križovatky pri Lidli, na osadené značky zákaz státia, ktoré viacerým obyvateľom rodinných domov robia problémy, na riešenie priekopského futbalového ihriska, úpravu a výsadbu zelene, enormnú výstavbu nových bytových domov a mnohé iné. Nie som nejaká naivka a nesľubujem, že zajtra, pozajtra, za mesiac to všetko vyriešime. Keby som toto vedel, tak tu určite nesedím a som niekde inde, ani nie som šaman, ale samozrejme chceme aspoň tie zásadné veci, ktoré otravujú život mnohým ľuďom, tak chceme ich riešiť, aby tieto problémy naozaj sa posúvali. No a v susedných Rúdkach sa už minulý útorok konalo riadne rokovanie mestského zastupiteľstva. Aprílové rokovania bývajú z hľadiska samospráv vždy významnými, keďže najdôležitejším bodom programu býva vyhodnotenie hospodárenia mesta za uplynulý rok. Vyhodnotenie záverečného účtu mesta dá vždy odpoveď aj na otázku, čo a či si môže mesto dovoliť v aktuálnom roku. V susedných Rúdkach mohli poslanci spolu s primátorom Branislavom Zacharidesom pri bilancii záverečného účtu konštatovať, že mesto hospodárilo dobre. Keby som dal dokopy všetky financie na strane príjmov, na strane výdavkov, mohol by som tak globálne povedať, že mesto hospodárilo s objemom rozpočtu na strane príjmov presahujúcim 8 miliónov, na strane výdavkov takmer 8 miliónov eur. Samozrejme, v tom sú zahrnuté aj úvery, v tom je zahrnuté aj sú zahrnuté aj všetky finančné toky pre naše vzdelávacie inštitúcie a tak ďalej. Ale v princípe je to už skutočne balík financií, ktorý trošičku aj odprezentuje tú samosprávu na vonok. Hospodárenie s kladným výsledkom teda znamená, že finančné prostriedky v sume zhruba 55 tisíc eur poputujú aj do rezervného fondu, ktorý už nejaký finančný obnos zahŕňal, a teda mesto ich bude môcť využiť na viaceré nevyhnutné investičné výdavky. Snažili sme sa pristúpiť zodpovedne k tomu rozhodovaniu, čo tento rok, a tá zodpovednosť súvisí tak s naliehavými otázkami, ktoré vyplývajú z legislatívy, rovno poviem, obedy zadarmo si samozrejme vyžadujú investície do varných kotlov v našich školských jedálniach, to sa zrealizuje. Takže verím tomu, že túto úlohu si naše samosprávy splnia, ale pokiaľ ide teda o školstvo ako také, skutočne tých investícií tam je viacej. Pôjdeme do budov, pôjdeme do sociálnych zariadení, v niektorých našich aj materských škôlkach, pôjdeme do výmeny okien v jednej z našich materských škôlok. No a asi taká najväčšia investícia, ktorá nás čaká, investícia do telocvične pri základnej školy Hany Zelinovej, ktorú by sme chceli skutočne zrealizovať tak, aby aj tá energetická efektívnosť sa posunula úplne niekde inde, ale aby aj tie hygienické štandardy telocvičňa nielenže plnila, ale určite aby to cítili aj všetci jej užívateľi, až došlo k pozitívnej zmene. Ako zdôraznil vrútocký primátor, nie len majetok mesta je to, čo treba riešiť. Zveľaďovať aj investovať je potrebné aj do toho, čo nemusí hneď prinášať pozitívny finančný efekt. Takým prípadom iste je to, že budeme pokračovať aj v budovaní chodníkov na ulici Karvaša Blahovca. S touto aktivitou sa začalo v minulom roku a ten prísľub poslanci aj, myslím si, že minulý aj súčasný primátor, teda ja sme dali, že v tejto aktivite sa pokračovať bude, takže čaká nás nová etapa chodníka na Karvaša Blahovca. No a možno pripomeniem z tohto hľadiska aj projektové aktivity, ktoré sa budú realizovať, a tá, na ktorú sa osobne aj najviacej teším, ale je asi aj tohto roku najvýznamnejšia, je vybudovanie spoločnej cyklotrasy s mestom Martin. Nie, že by sa tá cyklotrasa tento rok vybudovala,
ale budovať sa začne a verím tomu, že budúci rok ju budeme môcť odovzdať našim obyvateľom. Napriek tomu, že na programe mestského zastupiteľstva bol aj tento zásadný bod a nechýbali ďalšie, Branislav Zacharides priebeh rokovania hodnotí ako zatiaľ najhladší od svojho zvolenia. Hľadať za tým treba hlavne, povedzme, že väčšiu zaangažovanosť poslancov. Možno tomu pomohla aj skutočnosť, že boli jednotlivé body prediskutované v zriadených komisiách mestského zastupiteľstva, takisto prešli mestskou radou a tým pádom dovolím si povedať, že poslanci boli tak nejak viac menej oboznámení s tým, o čom idú rozhodovať na zasadnutí zastupiteľstva. Takže prebehlo relatívne hladko. Koncom marca sa v Martine na akademickej pôde Lekárskej fakulty konala veľká slávnostná udalosť. Rektor Univerzity Komenského vymenoval do funkcie dekana Jeseniovej Lekárskej fakulty Univerzity Komenského profesorku Andreju Čalkovskú. Atmosféru z inaugurácie sme vám priniesli už prostredníctvom nášho spravodajstva. No a v tom dnešnom sa dozviete viac o smerovaní Lekárskej fakulty v Martine počas nasledujúceho funkčného obdobia novej dekanky. V novembri minulého roka zvolil akademický senát Jeseniovej lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Martine na verejnom zasadnutí za kandidátku na dekanku profesorku a doktorku medicíny Andreju Čalkovskú. Profesorka Andrea Čalkovská má za sebou dlhoročnú profesionálnu a vedeckú kariéru. Pôsobila na významných pracoviskách doma i v zahraničí a je držiteľkou významných ocenení. Je predsedničkou Slovenskej fyziologickej spoločnosti a členkou ďalších slovenských i zahraničných spoločností či komisií. Na Lekárskej fakulte v Martine zastávala funkciu prvej prodekanky a prodekanky pre vedecko-výskumnú činnosť. Jej funkčné obdobie plynie od 1. februára 2019 a funkciu dekanky bude zastávať do 31. januára 2023. Počas obdobia od jej zvolenia v novembri minulého roka až po slávnostnú inauguráciu v marci tohto roka sústreďovala svoju prácu na personálne otázky. To obdobie, ktoré nasledovalo po voľbe kandidáta na dekana, bolo využité na to, aby sme vlastne hľadali ten tím, s ktorým ďalej plánujeme tú fakultu rozvíjať. Takže išlo o to vybrať prodekanov, aby teda vedeli zastať tie svoje pozície a tie nároky, ktoré sa od nich očakávali. V novembrových voľbách predstavila profesorka Andrea Čalkovská akademickému senátu svoj program. Jej zámerom v nasledujúcom funkčnom období bude naplňanie cieľov, ktoré si stanovila v programe. Spomenula som aj to, že fakulta bola vynikajúco a je teda rozbehnutá a v podstate by som prial, že tá základná idea je udržiavať kvalitu a teda pracovať kvalitne vo všetkých oblastiach, ktoré sa týkajú poslania fakulty, či je to už v oblasti pedagogiky, v oblasti vedy a výskumu a takisto teda tej liečebno-preventívnej starostlivosti. V oblasti pedagogiky sa plánuje so zavádzaním nových foriem výučby a nových technológií vo vyučovacom procese. Súvisí to aj s tým, že máme pomerne veľa študentov, ktorí keď prídu do nemocnice, je tam trošku problém s klinickou výučbou, takže musíme hľadať takéto spôsoby. Pokým, ak teda sa podarí postaviť tú novú nemocnicu, budeme môcť tieto podmienky zlepšiť a teda rozšíriť tú výuku takýmto smerom. Ďalšia dôležitá vec je napríklad súbeh doktorandského špecializačného štúdia, aby sme mali motivovaných lekárov, ktorí nastúpia na klinické študijné programy doktorandského štúdia, aby teda súčasne mohli si zvyšovať aj tú kvalifikáciu v špecializačnom štúdiu. Dôraz sa bude naďalej klásť na vedu a výskum a publikačnú činnosť v odborných zahraničných časopisoch. Pripravuje sa aj zmena štruktúry v Martinskom centre pre biomedicínu. To bol taký najväčší projekt v histórii fakulty a skutočne za tých niekoľko rokov, toho roku 2015 sa nesmierny kus roboty urobil. To centrum sa rozvinulo a slúži naozaj pre pracoviská, či už teoretické, predklinické alebo klinické, ale toto by sme ešte chceli posilniť, plus nejaké iné zmeny máme v pláne. Silnou stránkou fakulty je medzinárodná spolupráca a je známe, že na Lekárskej fakulte študuje veľký počet zahraničných študentov. My vlastne tieto podmienky, v ktorých oni sú, chceme ďalej kultivovať, aby sa naďalej u nás dobre cítili a uvidíme, čo život prinesie. Určite je možno, že dojde k tomu, že aj to spektrum tých študentov sa trošku rozšíri. Andrea Čalkovská ponúkla víziu stabilnej, silnej a viditeľnej fakulty a jej snahou bude, aby Lekárska fakulta, ktorá sa radí medzi popredné fakulty na Slovensku, neustále napredovala. Ja by som asi chcela zanechať ten odkaz, že som na túto pozíciu nastúpila s tým, že chcem tu nechať
kus seba, chcem tu nechať čas a energiu, ktorú chcem venovať tejto funkcii a chcem, aby možno tak rezonovalo raz, keď odtiaľ to odídem, že som sa naozaj snažila o tú kvalitu a snažila som sa posúvať teda tú fakultu niekam dopredu. Tohtoročnému jarnému upratovaniu sa už nejaký čas mnohí dobrovoľníci venujú na viacerých miestach v Martine. Upratovanie, ktoré vám v najbližších minútach priblížime, bolo dokonca spojené s Medzinárodným dňom zeme. Opäť po roku sa vo veľkom upratovalo aj v mestskej časti Priekopa, kde sa do akcie zapojili desiatky študentov zo strednej odbornej školy dopravnej. Je to vlastne pokračovanie už rozbehnutej akcie, ktorá začala minulý rok, keď som oslovil dopravnú školu v Priekope, aby mi pomohla pri príležitosti Dňa zeme. Tento rok ma veľmi potešila účasť, pretože minulý rok bolo super, bolo 30 ľudí a dneska je to vyše 100 ľudí, ktorí sa zapojili do dnešnej očisty. Do upratovania sa dobrovoľníci pustili tesne pred veľkonočnými sviatkami. A to v rámci Medzinárodného dňa zeme, ktorý si pripomíname práve na veľkonočný pondelok. Je to teraz 49. ročník Dňa zeme, ktorá má za úlohu pripomenúť, že si máme tú zem viac vážiť, pomôcť jej a naozaj to čistenie odpadkov patrí k tomu, aby sme znížili tú environmentálnu záťaž v prírode. Tohto roku sa aj vďaka početnejšej účasti mohli zamerať na väčšiu plochu, ktorú rôzne odpadky znečisťovali. Minulý rok, nakoľko nás bolo menej, sme sa zamerali na bezprostredné okolie školy, futbalové ihrisko v Priekope a tento rok sme sa rozbehli pred Dolinského školu, Čajkovského štvrť, rieku Jordán, Priekopské ihrisko a samozrejme blízke okolie školy. Do akcie sa študenti strednej odbornej školy dopravnej v Martine pustili s nadšením. To dnešné upratovanie som sa rozhodol hlavne preto, lebo mi záleží na našom životnom prostredí, na našom okolí, v ktorom žijeme a myslím si, že je dôležité, aby sme očistili to prostredie, keď iní si po sebe nedokážu upratať, tak aspoň my v ten jeden deň im tomu takto pomôžeme. Práce mali skutočne až ponad hlavu. S kopami odpadkov sa museli popasovať na viacerých miestach. Najviac odpadkov sme našli v priestoroch okolo školy. Samozrejme upratujeme aj park okolo školy, parkovisko. Bolo to naozaj rôzne. Od skla, plastov, papierov, či drevené dosky. Naozaj, bolo toho naozaj veľa. Študentom, ktorí sa upratovania zúčastnili, na čistote našej planéty záleží. Upozorniť na to sa snažili medzi rovesníkmi aj vlastnými cestami, ako napríklad prezrádza toto video. Ako hodnotíte dnešnú očistu vášho okolia? Myslím si, že je to veľmi dôležité pre životné prostredie a malo by sa to organizovať častejšie. A bolo tých odpadkov naozaj veľa? Bolo ich strašne veľké množstvo a je to nepríjemné, ako sa ľudia správajú k svojmu okoliu, v ktorom žijú. No a svoj odkaz radi sprostredkovali aj prostredníctvom našej televízie. Určite, keď idú kempovať alebo idú si posediť s priateľmi, nech si odpad, ktorý si donesú, zoberú a nech neznečisťujú prostredie. Ako sme vás už v našom spravodajstve informovali, v obci Žabokreky sa počas predminulého víkendu konalo slovenské zvykoslovné pásmo zamerané na zvyky a tradície našich predkov. Okrem folklóru bolo pre návštevníkov pripravené vynikajúce jedlo, no a o to sa postarali špičkoví kuchári z občianskeho združenia Aregala. Skvelá atmosféra, tradičné ľudové piesne a k tomu voňavé pochuťky z kuchyne a to nie hociakej. Počas podujatia Privítajme jar v Žabokrekoch si mohli návštevníci vychutnať aj skvelé jedlo zo skvelej kuchyne. Hore nad nami sú kuchári zo združenia Aregala, ktorí priniesli so sebou medzinárodnú kuchyňu a pritom sa snažia urobiť ju z tradičných surovín netradične. V Žabokreky mám rád, tak ako aj túto akciu sme si začali obľubovať my, teda kuchári zo združenia Aregala, Kuchári bez hraníc. Je to celosvetové združenie, ktoré má taký charitatívny rozmer a chodíme rozdávať nielen radosť a smiech, ale chodíme hlavne ľudí občerstvovať dobrým jedlom a dnes sme urobili pár takých špecialít pre návštevníkov tohto dňa, ktoré dávame k degustácii úplne gratis, aby videli, čo dokážu takíto kuchári. Máme tu špičkových šéfkuchárov, napríklad Miloško Lachkovič je človek omenčený niekoľkými, až ho trošku predkláňa medailami, s tým, že je jeden z dvoch alebo troch ľudí na Slovensku, ktorý vôbec sa môže píšiť špeciálnou medailou svetového masterchefa. Navštevujem veľmi rád Slovensko, navštevujem aj obce, veľmi sú tu vďační ľudia a vždy veľmi rád prídem medzi srdečných ľudí a vlastne podporujem tiež takéto akcie. K ďalším členom tímu, ktorí sa starali o kulinárske pochúťky, patrili manželka Miloša Lachkoviča Pavlina a Martin Repaský. On je proste pekne veľký špecialista na ryby a na morské kadejaké prišery a plody a dnes predvedie tiež niečo zo svojho čára.
umenia. Kuchári tak spríjemnili návštevníkom deň bezprostredným prístupom a výborným netradičným jedlom. Šéf kuchár prezradil, aké ingrediencie pri príprave použili. Dneska robíme vlastne teplý cestovinový šalát s cícerom a opraženými sezamovými semiačkami. Na tom bude zaudený, bude sa na tom podávať ryba, špeciálna smotaná z balzamika a limetky pôjde, perly s citrónom na vrch vyzdobené. Potom niečo spodobné. Takto vyzerajú tie perly. Môžem si pozrieť, takto vyzerajú tie perly. Specialitka. Odborníci na varenie čerpajú inšpiráciu aj z gastronomických tradícií našich predkov a tak z tradičnej slovenskej kuchyne vzišiel tradičný slovenský trhanec. Vlastne je to tradičné helpianske jedlo s brinzou, slaninkou, cibulou a cestovinou a to budeme podávať s bravčovou panenkou, opraženou bravčovou panenkou. Navrch budeme dávať olej s petržlenými vňati a cesnakom ozdobiť kvetom. No a naša nasledujúca reportáž bude patriť školským postupovým súťažiam. Ako sa čas prehúpol do obdobia jarného, okresné súťaže sa ukončili a školy medzi sebou začali bojovať v krajských kolách. Mnohé z nich pritom organizujú aj v našom meste. Naposledy to bol volejbal v telocvični gymnázia Viliama Pavlínyho Tóta. V celkovo až 10 krajských kolách školských športových postupových súťaží sa po taktovku organizátora podpisuje naše mesto, čo len dokazuje výbornú celoročnú prácu zanietených organizátorov. Na krajskom kole vo volejbale sa prezentovali študenti stredných škôl Žilinského kraja a títo predviedli výborné súboje. Vieme všetci, že Žilinský kraj má 11 okresov, má 5 regiónov a keďže všetky kolektívne športy sa musia najprv odohrať v tých okresoch a regiónoch, tak na tom krajskom kole vždy vieme, koľko privítame družstiev a aj dnes ich je 5. To teda znamená, že na pôdu Martinského gymnázia sa proti sebe postupne postavilo 5 najlepších družstiev kraja, ktoré už prešli tým stredoškolským volejbalovým sitom. A samozrejme, ako všetky súťaže vyhlásené ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu, aj táto je postupová. No a najlepší študent, najlepší kolektív teda postupuje tohto roku na Gaudeamus, čo je vlastne olympiáda stredných škôl a uskutoční sa v Trnave od 20. do 22. mája. A keď porovnáme tú hru jednotlivých volejbalistov, povedzme s tým okresným kolom a s tým aktuálne dnes, týmto krajským, je tam badať rozdiel v tej hre? Áno, ja som akurát dnes ráno povedala pri otvorení, teda kde sme privítali aj pani Petriakovú zo Žiliny z okresného úradu odboru školstva, čo sme boli veľmi radi, nech vedia, že čo sa deje a tak ďalej a že na akej úrovni. Tak som povedala, že ozaj my sme tu dnes už privítali to najlepšie, čo máme na stredných školách a aj to potvrdzuje tá úroveň hry. Medzi najlepších stredoškolákov, respektíve volejbalistov kraja sa z našich zástupcov prebojovali gymnazisti Viliama Pavlínyho Tóta, ktorí do bojov o postup na spomínanú olympiádu vsadili všetko. Ja to vidím v tom globále, lebo už povedzme si tak, že 20. rok organizujem ja tieto školské športové postupové súťaže a poviem tak, že môžeme byť radi, že sa nám toľko detí zúčastňuje. Ja som už raz povedala, že je to záležitosťou školy, hej, že či si vyšle teda to svoje družstvo, alebo teda sa rozhodne pre ten ktorý šport. To znamená, že je to viac menej na takej báze dobrovoľnosti, ale keďže vieme, že toto súťaže postupové vyhlásené ministerstvom jediné môžu byť oficiálne počas vyučovacieho procesu, tak chvála Bohu za to, čo chodí. Ja ďakujem opäť touto cestou všetkým riaditeľom škôl. Vyzývam ich všetkých a samozrejme aj tých telocvikárov, ktorí sa venujú deťom, aby to tak ďalej robili. No a z Martina si víťazstvo a postup do celoslovenskej súťaže vybojovali gymnazisti zo Žiliny, ktorí vo finále zvíťazili nad hráčmi domáceho gymnázia Viliama Pavlínyho Tóta. Tretie miesto obsadili gymnazisti z Liptovského Mikuláša. Oni idú reprezentovať školu a vieme aj to, že deti postupujú ďalej do škôl a tak ďalej. Čo sa týka takého puncu tých postupových súťaží, oni môžu požiadať o potvrdenie, že sa zúčastnili, že absolvovali, že vyhrali, že mali taký úspech a tiež to závaží aj na prijatí na tú strednú školu, na vysokú školu. No a v plnom prúde je aj sezóna horských bicyklov. Otvorili ju tradičné preteky Turiec Cup 2019, ktoré sa konali predminulý víkend v lesoparku Bôr v Turčianskych Tepliciach. Na dvojdňovej medzinárodnej súťaži sa zúčastnilo takmer 400 súťažiacich zo 7 európskych krajín. Oh.
Horské bicykle, hojná účasť pretekárov, ale aj pekné počasie sprevádzali Turecka B 2019. V sobotu sa konal slovenský pohár pre mládež a kategóriu Masters a nedeľa patrila medzinárodným pretekom, ktoré majú v našom regióne dlhoročnú tradíciu. Naše podujatie je tradičné otvorenie sezóny, sezóny horských bicyklov a koná sa už od 91. roku, kedy sme robili prvé preteky. A v tomto roku sme prvýkrát zahrnutí do svetovej kategórie UCI C1, čo prilákalo pretekárov zo 7 krajín. Prestížne športové podujatie nesie meno skvelej osobnosti a odaného športovca Petra Vríčana, ktorému sa stala láska k športu osudnou. Bol zakladateľom a dlhoročným organizátorom Turieckapu a patrí mu obrovská zásluha za prínos horskej cyklistiky do regiónu Turiec a mesta Turčianske Teplice. Momentálne je to už 4. ročník memoriálu Petra Vríčana, čo bol môj otec, ktorý vlastne zomrel tu na trati týždeň pred značením pretekov. A preto sme vlastne aj na jeho počesť spravili memoriálom tieto preteky. Kvalitne pripravená súťaž a výborné podmienky prilákali do Turca takmer 400 pretekárov. Prvýkrát teraz sme zahrnutí do kategórie C1. V minulom roku sme boli o kategóriu nižšie. Ako jedni z mála sme dostali hneď na druhý rok túto vyššiu kategóriu. Takže aj to je zárukou toho pre nás, že tie preteky robíme dobre. Organizátori sa rok čo rok snažia vylepšiť trať pridaním nových úsekov tak, aby splňala európske podmienky. Hlavný okruh meral 4,9 kilometra. Snažíme sa držať trendy s novou dobou a vlastne tú trať pripravovať pre čoraz náročnejšie technické disciplíny. Máme niekoľko hlavných častí, kde sú také twister, helenine hupy, rock drop a potom tam je ešte rock garden. To sú vlastne také sekcie, ktoré sú technicky náročnejšie. V juniorskej kategórii sa na trati odohrávali napínavé súboje. Na popredných miestach sa počas jazdy držal slovenský reprezentant Jakub Jenčuš, no napokon obsadil krásne tretie miesto. Pred ním skončil Jakub Kučera z Českej republiky a víťazom sa stal David Šulc. Určite som rád, tady na Slovensku sa sešla skvelá konkurence. Prvním kole som vodil v tom nejdelším sjezdu, ale udělal som tam chybičku, takže mě kluci dojeli. Nějak jsem se tak furt s Kubou Genčušem jsme se střídali na čele, chvíli odjel on, chvíli jsem odjel já. A pak nás ještě dojel Kuba Kučera zezadu a nakonec jsme tady tři spurtovali do cíle a naštěstí to vyšlo. Úspěšně si počínali aj další slovenskí reprezentanti. V kategorii juniorky si bronz vybojovala Radka Paulechová. V kategorii ženy si víťazstvo odnesla slovenská cyklistka a olympionička Janka Kesek-Števková a najlepší cyklokrosár na Slovensku Martin Haring sa za mužov umiestnil na krásnom treťom mieste. Martinskí hokejbalisti v sobotu odohrali rozhodujúci zápas o postup medzi najlepšiu štvorku extraligy. Zdolať súpera sa im podarilo bez jediného gólu vo vlastnej bráne. Na domácej ploche športovej hale na Podhaji privítali súperov z LG Slomatic Bratislava s poriadnou dávkou energie. S tou sa však od začiatku rozhodli šetriť. K súperovi pristupovali obozretne, ako by skenovali jeho taktiku a reakcie. Možnosť postupu do najlepšej štvorky extraligy nebrali na ľahkú váhu a tú zrejme nehodlali zahodiť unáhlenou hrou, ktorá by zo sebou mohla priniesť nemálo zbytočných chýb a príležitostí pre súpera. Zaujímavé bolo sledovať, ako sa Bratislavčania rozhodli pre podobnú taktiku. Pokusy na súperovú bránu na oboch stranách boli samozrejme, no po celú tretinu bolo cítiť, že obom záleží predovšetkým na obrane. Loptičku do siete nechcela zbytočne schytať ani jedna strana a toto nepríjemné napätie pretrvalo po celú prvú tretinu, ktorá sa skončila stavom 0-0. Druhá tretina zo sebou napokon priniesla radosť pre domácich fanúšikov, keď sa Martinčanom podarilo streliť prvý gól do bránky súpera. Podarilo sa to Tomečkovi, ktorý tak naklonil misky váh na našu stranu. Domáci získali väčšiu istotu, súperi naopak začali panikáriť. Tretia tretina zo sebou priniesla ďalší gól do brány Bratislavčanov. Vďaka výborným asistenciám sa o to tentoraz pričinil Tomka. Pri stave 2-0 pre Martin to už vyzeralo na rezignáciu súpera, keď sa Tomkovi napokon podarilo gólovo uspieť ešte raz. A tak Martinčania postúpili s celkovým víťazstvom 3-0. V najbližšom zápase sa už tento víkend na domácej ploche stretnú so súpermi z Považskej Bystrice.
Milí diváci, a táto výborná informácia od našich hokejbalistov už urobila aj tú pomyselnú bodku za dnešným spravodajstvom. My ďakujeme za vašu pozornosť a veríme, že vašim spoločníkom budeme aj v piatok. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.